ktorí potom hnali svojich biavo-červených. Nevadia im vnútrofutbalové problémy, neorganizujú bojkoty, povzbudzujú svoj národný tím. Vladovaj zmyslel na víťazstvo, nenasadil dvoch defenzívnych záložníkov, v zápase roka chcel naplniť 6-bodový októbrový cieľ. Podporu útočníka Viteka nechal na Saparovi, Hamšíkovi, Jendriškovi a Stanovi Šestákovi, ktorý takmer prekvapil Artura Boruca, známeho brankárskeho provokatéra z Celticu Glasgow. Vývoj ukázal, že Poliakom môžeme sekundovať na ihrisku aj v hľadisku. Orlicu hnala túžba potvrdiť dôležité víťazstvo nad Českom, ktoré do nej napumpovalo veľké sebavedomie. Ešte viac ho mohol zvýrazniť Ebi Smolarek, hľadajúci reprezentačnú formu z posledných 2 rokov. 37. minúta, Pekarík si vymenil loptu so Saparom, Boruc nebol pri zákroku najistejší a pri strele Viteka sme zúfali. V rozhodujúcej chvíli sa náš útočník pošmykol a tak neskóroval ani v 11. reprezentačnom zápase za sebou. 42. minúta, typická akcia z poľského krídla, na ktorom sa objavil Muravský a Kuba Blaščikovský šokujúco prestrelil. Hrdina choržovského večera proti Čechom odmietol rovnakú rolu v Bratislave. Poliaci potvrdili prognózy, že len ťažko zopakujú taký koncentrovaný výkon ako v súboji favoritov skupiny. Ben Hacker bol zrejme v šatni veľmi pokojný, pretože 20 minút druhého polčasu sme mali hru v rukách my. V strede poľa sme prejavili viac úsilia, iba koncovka a dotváranie akcií neboli našou silnou stránkou. Erik Jendrišek mal na dosah prvý reprezentačný gól a hneď v takomto veľkom zápase. A tak sa zdalo, že sa vracia osvedčený scenár našich kvalifikačných prešľapov. V 70. minúte oklamala našu obranu narážačka Brožeka s Blaščikovským a Smolarek dal pohodlne svoj 15. gól za Poľsko. Má na konte o 2 viac ako jeho slávny otec Vlodzimierz. Vladovaj zreagoval okamžite zaradením Jakubka, po ňom prišli na trávnik aj Obžera a Kozák. Až v závere prišlo 86 sekúnd, na ktoré slovenský futbal dlho nezabudne. Hadzovanie Obžeru. Tlačíme sa do pokutového územia. Vitek, hlavička Kozáka. Dostal loptu k Borucovi, Hrubák, iba gól! Gól! 1-1, Stano Šesták. Z pekla do neba Šestákov bleskový knockout prišiel hneď v zápätí. Jakubko dáva Kozákovi, poďme dopredu. Kozák, má tam Viteka, Kozák proti Vojtkoviakovi. Stále náš striedajúci hráč, jeho pekný center, sme tam s 2 hráčmi a bude to Žrť. Gól! Gól! 2-1 gól! 86. minúta, Slovensko-Poľsko 2-1. Za 2 minúty Vajsov zázrak 2-1. A tie zázračné balzamové 3 body sme už nepustili, hoci Poliakov mohol spasiť striedajúci Robert Lewandowski. Leo Benhacker zostal pokorený. Anglicko bolo pred 4 rokmi posledným tímom, ktorý otočil kvalifikačný zápas s Poľskom z 0-1. Slovensko vyhralo a vznáša sa na vlnách dlho nepoznanej futbalovej radosti. Viditeľne máme kontrolu stredu ihriska, pretože tam pracuje 5 našich hráčov proti 4 českých hráčov a v tejto fáze zápasu je to veľmi citeľné. A hlavne to, že naši hráči sú veľmi pohybliví v strede pola. To nebol faul, máme šancu, Filip Hološko, Filip, Šesták, prihraj Stanko, gól! Odkaz, Stanko, dobre si zrobil, vyhrávame 1-0, pozrite sa na to, hrubá chyba českej obrany, víťazný súboj Šestáka, ktorému potom dal loptu Hološko, Stanko Šesták vystrelil pomedzi nohy Zdenka Grigeru do protipohybu Petra Čecha a náš sen sa stáva skutočnosťou. Strieľame vedúci gól na Pražskej Letnej. Počúvajte, ako to znie. Československo 0-1. Milan Lešický. Áno, bola to akcia Šestáka, ktorý si loptu vybojoval v hlavičkovom súboji, narazil, prebral, otočil sa a vystrelil.
Nebola to tvrdá strela, ale bol to taký ten správny fotbalový gól. Nebol to faul, ale offside, preto majú loptu českí hráči. Martin Škrtel dominuje v našej obrane. Hamšík. Bol predtým faulovaný Martinom Feninom. Španiel Undiano Majenko. To postrehol a pozor, máme šancu. Jendrišek nedal. Jendrišek, gól! Gól! 2-1 gól! 83. minúta, Slovensko vyhráva 2-1. Erik Jendrišek, druhý Vajsov zázrak, 2-1. Karhanová rozohrávka, hrubá chyba českej obrany. Grigor asi nerozumel s rozehnalom. Čech ešte zachránil pri prvej Jendriškovej strele, ale útočník Kaiserslauternu popod jeho telo zasúva loptu do siete. Slovensko má na dosah svoj historický kvalifikačný výsledok na ihriskách súperov najtvrdšieho rangu. Vyhrávame na Letnej 2-1. Čech čaroval, ale potom mu Jendrišek predsa len kúzlo vzal. Šesták a Jendrišek. Vyhrávame 2-1, vážení športoví priatelia. Držte doma palce, aby sme tento tesný náskok držali dlhšie ako v prvom polčase, aby sme to dotiahli do víťazného a úspešného konca, aby sme si z Prahy, z českej metropoly odviezli 3 body.